Takže čaute všetci a vítam vás u nového vlogu 4. Som tu s Michalom a tento vlog bude o tom, že pôjdeme k plesu nad skokom, ktorý sa volá Vodopád skok. A hej, čiže užite si video a dajte like, odber, majte sa. Užívajte video. Sonia, povedz dačo do vlogu. Čo? Povedz dačo do vlogu. Už začal? Hej. Čaute, sme na Štúrskom plese. Držte nám palce, ideme to vyliezť a nezabiť sa. Povedz dačo do vlogu, Martin. Tešíme sa. Tešíme sa. Tešíme sa. Michal, povedz dačo do vlogu. Čaute. Ideme. Vôbec sa nepočujú podľa mňa. Čo, Olivia? Ahoj, Čo na David. to hovoríš? Povedz niečo do vlogu. Neviem, čo mám povedať. Ako sa máš? Aké sú tvoje pocity? Nevyspatá som, ale teším sa. Zatiaľ cítim taký ten adrenalín, taký hype, takže spánok ma ešte Dobre. neprišiel ten spánok, takže... Idem sa fotiť. Také krásne dievčence. A tu Bobby to je taká, Čo, Šimon, povedz dačo do vlogu. keď sa pozriete južne od nás, severne od nás, tak vidíte krásny vrch, ktorý sa volá Satan. Na Slovensku vrch Satan. Skúskazať vrch. Čo sa volá Satan. To je veľmi ťažký uhádnuť. Ideme na Vodopád skok a potom sa vydáme k plesu nad skokom a odtiaľ to už dole a potom sa najeme. Aké sú tvoje pocity, Michal? Parážne sa ide. Krásna cesta. Je to pravda. Vanessa, aký je tvoj názor na túru? Výborný, bomba pecka, len školená bola. Ja som mala počúchať a z altúr, ako vlastne kamára hlavy, ale ako to kopcáte na to. Maťo, ako si užívaš túto túru? Maťo, myslíš si, že sme mali ísť na solisko alebo na vodopád skok? Šiel by som vzhľadom na čas je veľa radšej na soliska, ale tak treba sa Čo už, prispôsobiť ostatným, takže ideme. Presne, treba sa prispôsobiť. Takže k vodopádu skok sa ešte spája taká legenda, že vzniklo to pleso nad skokom spôsobom, že nejaké dievča plakalo a z ich slz sa vytvorilo vlastne to pleso a potom aj ten vodopád. A tá pointa je, že plakala kvôli nejakému pytliakovi, ktorý bol vlastne milý k nej. A takto vzniklo to pleso a to je vlastne celá tá legenda. Sme dorazili k lesu a fakt super, je tu veľmi dobrý výhľad a dole je ešte ten vodopád. Ďakujem za video, dajte like, dajte odber, čaute.